Dáme si selfie? No jasne, Whip it through the glass, nigga. I'm blowing money fast, nigga. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. Turn up. I'm in love with the coco. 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 Dobré ráno. Čo sa tu je? Nič. Akože nič, však dneska máme hodinu, nie? Je piatá, alebo? Ja neviem, tak neviem, kde môžu byť. To je záhadné. Však. Ekonomiku, nie? Niekto píše. Dobrý deň, pani profesorka, dnes neprídem do školy, mám teplotu. Mi čeka. Išiel som k zubárovi. Nepodpísal sa. No ale toto musím nejako riešiť. Toto nie je takto. Máte do maturity koľko? Máte 6 mesiacov? Toto? Ja to idem nahlásiť vedeniu a potom si to vysvetľujte. Vy ospravedlňujete sa, nikto nechodí do školy. Postrať mi prosím ťa tú priednu knihu. Ja sa to už vrátim. Ahoj, Darka. Ahoj, čau. Hľadaš triedu? No. Videla si to na Facebooku, pozri sa, veď sú v menatení. Všetci sa ti tam vybrali. Nech sa páči, máš dôkaz. Kámo, chápete to? Dneska z Anglii mi aj z Franiny písať, no ja to môžem len. Nechoďme tam. Vám sa chce ísť? Seruj na to, čo tam nechoďme. Zavolám Jojovi. Jojovi. Čo tam budeme? Jojovi tam sám zavolám. Daj, zavolám. Dobre, počkaj sekundu. No. No, hej. Haló. Jojo, ahoj, si v triede? Áno, som v škole. Tak poď za nami. Čakáme ťa tam, vždycky fajčíme, dobre? No dobre, idem za nami. Mami, poďte. Jozef? Kde si? Čakáme ťa v Manhattane. Švíhaj, prosím ťa. Čau. Hi, Bobby. Hi, Ken. Wanna go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Bobby girl. In the Bobby world. Happy plastic. It's fantastic. You can brush my hair. Undress me everywhere. Imagination. Life is your creation. Barbie, let's go party. Wait.
brďo, fakt, no ty Tu majú malé pivo, za 70 cent do toho si dáme pozrieť. Dáme. Dobrý deň, slečny, čo to bude dnes? Serus, mladá slečna. 3 malinké pivenka ťa poprosím a 1 čajček tu pre slečnu. Ovocný môže byť? Nektový poprosím. Nech sa páči. Môžete, na čo si som brala? Ale babi, koho by sme ohovárali? Vedela, že nemáme radi. Dobre, že my nemáme radi. Veď nám majú v škole na písomkách. To si nemyslím. Ja vôbec nefalosná, no. A neviem teraz akože čo, o čo sa budeme rozprávať? Ja neviem, ja si s ňou budem rozprávať. Mali sme prebrať celý život? Ale ahoj, čo ste tak zrazu stichli? Vyprávali sme sa o tom, ako vyzeráš dobre. Áno, krásna. Však sa tak aj cíti. Máš nový účes? Nie, ešte nemám. Vlastne sa dobre zaučila. Áno. Ti to nejako si pristane? A čo máš nové poslálka? Čo si dáme, babi? No ja neviem, niečo najdrahšie, ne? Ja by som si dala, neviem, čo to je ten Aperol Spritz? Ty myslíš Aperol Spritz? No ja neviem, čo to je, ale tak si to dám. A jasne. Ja sa na toho jelenia, vieš, toho takého miašaného s Red Bullom. Vieš čo, ja nebudem ako ostatné, ja tebe prosím vodku a grapefruit juice. Ježiš, ty musíš piť vždycky? Tak vieš, tak ja to mám rada. Nech sa páči. Ite, pivo bez peny? A kusovečku nepredávate? 20 centíkov tu mám, nedáte mi kusovečku? Nepredávame. Aspoň je. Na zdravie! Fajčíme? Fajčíme, babi? Fajčíme. Ste také pohodlné? Mám nový zapalovač, mám veľa plynu. Ďakujem. Zvládne. A číslo? A čo to je? Tak na zdravie. Na zdravie. No ona mám iba jednu slámku. Viete čo? To sme mohli začať do školy. Ja som čakala, že budú robiť nejaké problémy. Však to je úplne super proste. Proste takto sa ani na to neprišla, chápeš? To je úplne super proste. Super. Tak už sme tu. Konečne ste prišli. Že si aj... Tak trochu to trvalo, ale prišlo. Dávam do skladu. Takže hrá sa o tredu knihu? Konečne. Poďme na to. Máš už sladko? Tak si pripíme, nie? Tak na zdravie. Na zdravie. Čo to je, prosím vás? Čo tu robíte, mládež? Vy ste sa zblázni, veď vy máte byť v škole. Ale nerozčulujte sa dá. Jakože zás však? Jakože tu konzumujete nealkoholické nápoje? Jak si to dovolujete? Veď ste mali dávno v škole. Tuto mi chodia SMS-ky, že tá je u lekára, ten je chorý, ten má teplotu dokonca, Mireček. No nech sa ľúbi. Ty čo tu fajčíš? To škodí zdraviu. To jak si dovolujete? Sedíš tu na kolenách, Rišo, taký slušný chlapec. Prestaňte, pani To čo má byť tuto? Počúvate, vy chcete ísť maturovať? To snad nemyslíte vážne? Tak toto čo? To čo tu má byť, prosím vás? Však triedna kniha, to má byť v škole? To čo s ňou chcete tu robiť? Ale pani profesorka... No čo, chceš ma odmekčiť niečím, alebo ako? Poďte si zahrať s nami. Pekla. Hádam robotu dal. Idem ja? Tak vážení, končíme tento spolok, triedna kniha sa zabavuje a ide sa do školy. Slečná, môžem poprosiť účet? Nech sa páči, 4,90.
Máme dosť? To mám. Mali by sme raz. Slečna, účet vás poprosím. Nech sa páči, poprosím 8,98. Páči sa ti moja, to je dobré. Ďakujem. Koľko to bolo? 4,90. Aha, dobre. Slečný, zatvárame. Záverečná, nech sa páči. Čo? Čo? Ešte nie. Aby som vám pripila týmto šumivým vínom na zdravie, na šťastie, aby sa vám vydarila stužková slávnosť, aby všetko dobre dopadlo a to viac ešte potom maturita, ktorá je ešte dôležitejšia ako stužková slávnosť, že? Takže na zdravie všetkým. Na zdravie. Ja vám želám do tej zapečatenej triednej knihy, aby sa písali už len dobré známky, viete. Dobré sú najhoršie za 3, dobre? Takže dúfam, že tá najhoršia maturita bude dobrá a že sa vám to všetkým podarí. Na vaše zdravie. Jsem za holky, jsem za kluci letí, než by řekl švec, tak jich bude jako smetí. Je to známej fakt, sen za holky, sen za kluci klučí, hurá uměj řvát, rvou se o 106. Z hokejka a správní kluci řádí, opustání krutej boj. Za míčurou lítaj bez ustání, jen nich žádej nepokoj. Gymnastika krásný, dívky líčka, tance marnost ukáží. Z červenej nám pálí studem mlíčka, co s tak skvělou vizáží. Je to novej hit, sen za holky, sen za kluci umí, sportem zaplašit. Směšnej pocit, hloupý nudy, každý správnej kluk sen za holky, sen za kluky bere. Ticho ani mluk, už se řítí sen.